30. rokoch, tak asi v polovici 30. rokov, skončila svoje vysokoškolské štúdia veľmi silná generácia umelcov. Časť predstaviteľov vlastne ako keby takej tej druhej vlny slovenskej moderny, teda tých, ktorých životný postoj a životný štýl už súvisel s mestským prostredím, mali ho už zažité, bolo pre nich prirodzené, na rozdiel od povedzme tej prvej vlny, ako ju poznáme skôr z takej oslavy slovenskej krajiny, teda tej slovenskej idylickej vidieckej krajiny. Toto už bola mestská generácia. Preto aj tá kaviareň na našej výstave vlastne reprezentuje tento prvok, túto ako keby novú situáciu, to stotožnenie sa s mestským prostredím, čo nakoniec veľmi dobre vidno aj v tvorbe týchto autorov. Bola to generácia, ktorá už bola vzdelávaná vlastne po prevrate po 1918 v iných podmienkach, v inom prostredí, v inom type škôl, v iných mestách. Vlastne Praha sa stala, tým, že bola hlavným mestom Novej republiky, tak sa stala vlastne celkom prirodzene aj centrom vzdelávania, centrom kultúrneho a spoločenského života. A ten prvok vlastne tej kaviarne symbolizuje toto všetko. V druhej polovici 30. rokov už začalo ako keby prituhovať, začala sa meniť aj medzinárodná, ale aj domáca politická situácia, a ktorá vyvrcholila potom rozdelením republiky, rozbitím vlastne toho štátu, ktorý vznikol v roku 1918 a do ktorého všetci vkladali veľké nádeje, a svojím spôsobom aj na čas ako keby rozdelila generáciu 1909 na tzv. Pražskú a tzv. Bratislavskú vetvu. Toto nie je výtvarné dielo a dokonca to nie je ani dielo, ktoré nejak úzko súvisí s výstavou Generácia 909. Je to báseň Láca Novomestského, ktorú on napísal vo väzení, keď bol zatvorený ako buržoázny nacionalista, čo bola súčasť tých vykonštruovaných procesov v 50. rokoch. A hovoríme tu vlastne o tom, že v akej situácii, po akej situácii prichádza tá výstava v tom 64. Prichádza už po odsúdení kultu osobnosti, prichádza už po takom prvom uvoľnení a je vlastne súčasťou úplne iného myšlienkového prúdu, ale toto všetko mali tí ľudia za sebou, toto všetko bola skúsenosť, ktorou oni prešli. A samozrejme, že ich to do veľkej miery determinovalo, ako rozmýšľali, čo robili, ako si napríklad dávali pozor. Vaculík predovšetkým hľadal kontinuitu toho vývoja dejín nášho umenia. Táto generácia vlastne predstavovala pre ňoho jeden z tých prvkov vlastne tej postupnosti. Aj na výstave naozaj vidno, že generácia 1909 nepredstavuje žiadne jednoliaté zoskupenie, že tu nie je nejaká programová platforma, teda myslím teraz umelecky programová platforma, že je to vlastne ako keby súbor individualít, ktoré sú nejakým spôsobom späté s tým rokom 1909, alebo osciluje ten ich rok narodenia okolo tohto roku, ale ich umelecké programy nemožno pomenovať ako keby spoločnými menovateľmi. Vaculíkov koncept, ten pojem, tá téma bol vlastne kunzhistorický konštrukt, neskorší ako keby konštrukt ex post. To, čo on si postavil ako také spojujúce, ako také spoločné pre predstaviteľov tejto generácie, ako ich on do toho zoskupenia zaradil. Bol veľký dôraz na témy, na sužety, na ten ako keby kontakt a reakciu s dobovým prostredím, s dobovým kontextom. A to Vaculík aj veľmi zrejme, zreteľne prezentoval. Jasné, že v tej dobe, v ktorej oni žili a v tých reakciách na povedzme ten koniec Československej republiky a potom tú vojnovú situáciu, sa tieto veci odrážali viac alebo menej intenzívne v tvorbe každého z týchto autorov. U niektorých to bolo zreteľnejšie, u niektorých to bolo voľnejšie, alebo to bolo prezentované cez ako keby také súkromné, intimné námety, kde vlastne zohrávala veľkú rolu symbolika, či už teda toho obsahu, alebo farebnosti, výtvarného stvárnenia. Hoci už
zlaté časy Sorelli boli za nami, bola to už prvá polovica 60. rokov, kedy tá spoločenská situácia bola oveľa uvoľnenejšia, aj situácia vlastne povedzme v tej oblasti kultúry a umenia už bola iná, smerovala vlastne Pražskej jari. Predsa len takéto ukotvenie, dá sa povedať angažovanosť toho umelca, spoločenskú angažovanosť, to sa prejavilo v tom podtitule alebo v tom prívlastku Svedomie doby. A to vlastne Vaculík až do konca prezentoval ako keby ako takú zásadnú kvalitu tvorby predstaviteľov generácie 909. Čo samozrejme do určitej miery má svoje opodstatnenie. Nakoniec, keď si predstavíme, že oni vstupovali do výtvarného života v veľmi ťažkých časoch, schylovalo sa k vojne, ten fašizmus už bolo veľmi, veľmi cítiť. A nakoniec, ako keby také tie zlaté mladé časy si prežili v takýchto ťažkých situáciách, či už teda druhej polovice 30. rokov, alebo samotnej vojny potom, tých vojnových čias, tak isté, že táto kvalita alebo táto vrstva tam fungovala a Vaculík si ju vlastne zvolil ako takú jednu z hlavných liniek, keď o tvorbe týchto autorov hovoril. Tá výstava je tak trochu paradoxom, pretože v mnohom bola veľmi invenčná, ale prinášala vlastne starý materiál. Ten Vaculík ten rozpor riešil napríklad tak, že on sa rozhodol, že všetky tie veci, ktoré výstavu sprevádzajú, že tie budú nové a budú sa robiť tak, ako sa majú. Čiže my dneska hovoríme, že to bol blockbuster. Blockbuster to bol v tom slova zmysle, že mal veľmi veľa autorov, že väčšina tých autorov boli veľmi etablovaní umelci na tej súčasnej scéne a zároveň sa snažil, aby to vyzeralo inak. To znamená, malo to plagáty. Malo to, čo dneska nazývame kampaň. Mesto bolo obvešané tými plagátmi. Malo to výpravný katalóg, v ktorom bolo veľmi veľa statí. Nebol to iba zoznam vystavených diel, text a obrázky. Bolo to o mnoho viacej. Dokonca vlastný sprievodný program v rozhlase, ktorý robili kurátori Národnej galérie. Ale na druhej strane to obsahovalo veľmi konzervatívny materiál. A ďalšia taká zvláštna vec je, že to vstupovalo do takej doby, kedy už progresívne umenie bolo iné. Úplne na začiatok treba povedať, že my sme nechceli urobiť lepšiu výstavu 909. My sme nechceli opraviť Vaculíkov koncept alebo nainštalovať ten Vaculíkov koncept krajšie alebo ukázať tam iné diela, na ktoré on zabudol. To vôbec nie. Tá výstava sa stala pre nás témou a my sme vlastne hovorili aj o nej, čo to znamenalo v dejinách, čo to znamenalo pre galériu, ako to fungovalo v našich aj interných dejinách, ale aj v dejinách umenia, pretože ona bola veľmi ambiciózna. On chcel potvrdiť touto výstavou nový kunsthistorický termín. Vôbec sme sa nedržali toho, ako to robili v 64., ale ani sme to nekritizovali, ako to robili v 64. Skôr sme to chceli nejakým spôsobom interpretovať a niečo o tom hovoriť. A hovorili sme to aj inými vecami, ako len tými samotnými obrazmi. Napríklad tým, ako sme si nechali pripraviť priestor. Nechali sme si zoškrabať všetky steny a zrazu sme neinštalovali na steny. Čo je vlastne veľmi atypické v galérii, hej? Čo v galérii potrebujete? Steny. Na čo v galérii vešiate? Na steny. Čo potrebujete mať perfektné steny? Toto vôbec nie je. A malo to, není to samoučelné, my sme vlastne chceli poukázať na to, čo je galéria, alebo čo si myslíme, že je galéria. Keď robíte výstavu o výstave, tak to vlastne nie je o tom, že vy ju zrekonštruujete. Čiže preto tu my hovoríme aj o tej dobe, hovoríme tu aj o tých kurátoroch, hovoríme tu o tom, ako vyzerala výstava, hovoríme tu aj o tých dielach, hovoríme tu o mnohých iných témach, ktoré sú s tým spojené. To má aj názov, volá sa to kritická muzeológia. Ono je to možno trošku komplikované, my to vidíme, aj keď máme tie sprievody, lektorské sprievody s návštevníkmi. Niektorí návštevníci na túto rovinu reflektujú veľmi dobre a niektorí vôbec takto neuvažujú, že si neuvedomujú vlastne, že aj tá výstava je nejakým dielom, pretože to je dielo. To nie je len, že sú rozvešané niekde obrazy, aké to možno niekedy tak vyzerá, ale to je tiež dielo, o ktorom sa dá rozprávať. A to je napríklad
taká veľmi silná myšlienka podľa mňa, ktorá je súčasťou tej výstavy.